Na slne sa zobrazuje nejasná nehomogénna štruktúra veľkosti, čo 6x6 cm v oblasti maternice. No, prečo to nebola len tá ruka? Dobre, urobíme pacientke MR-ko malej panvy a potom uvidíme viac. Pani doktorka, ja neviem, či to pomôže, ale v minulosti som mávala cysty a ja aj počas tehotenstva s Jelenou a vybrali mi ich rok po pôrode. To určite pomôže. Ďakujeme. Posledná menštruácia? 6, možno 7 mesiacov dozadu. Robila som atletiku od 6. No, to nie je dobrý argument. Ja viem, ale už som na to zvyknutá. Dobre, pozrieme sa aj na to. Náhodou tehotná? Určite nie. Dávam si pozor. Do tohto sveta dieťa neprivediem. A nepotrebujem, aby mi ostal na krku nejaký chlap. Doktor Zima, toto bude asi to, čo ste videli. Tuši, čo by to mohlo byť? Môže to byť cysta, extrauterína gravidita. Mali by sme urobiť biopsiu a následnú histológiu. A potom uvidíme. Výborné. Budeme ešte reparovať rameno, tak by sme to mohli robiť spolu. No, tak to je výborné. Priprav mi, prosím, pacientku na zákrok. Jasne. Nesťažujem si. Ešte sa trošku zorientovávam, ale všetci sú brutálne zlatí. Však, no. Hej. Aj ty si. Zapadneš. Hej, hej. Si hovoril, že sú tu sami blázni. No sú, daj im čas. No. Prosím ťa, chcel som ešte takú... Noro, počkal by si, čaká ma biopsia. Jasné, určite, utekaj, bež. Alica Dobrovičová, gynekologička, a ak treba, tak aj chirurg. Denisa Antalová, anesteziologička, lomeno primárka. Veľmi ma teší, vítajte u nás. Ďakujem. Ako to ide? Za mňa dobre, za pacientku ešte lepšie, vitálne funkcie v norme, môžeme začať. Dobre, dajte mi sekundu. Odkiaľ ste k nám prišli, pani doktorka Dobrovičová? Z Košíc. Ale predtým som pôsobila v Prahe, Bojnici a tak rôzne. Zaujímavé. A dokedy u nás plánujete ostať? Tak dokedy si ma budete chcieť nechať. Ale zatiaľ nemám nejaké dlhodobé plány. Dobrá odpoveď. Nemôžem sa tam dostať. Počkajte, pomôžem vám. Došite to, prosím. O, sú tam zrasty. Budeme musieť otvoriť. Súhlasím. To nevyzeralo na cystu? Nie. Moja mama. Ako to šlo? Ruku sme dali do poriadku. Bude nosiť 3 týždne sádlovú dlahu. A ten nález? Museli sme Jelene urobiť otvorenú operáciu, pretože sa nám nepodarilo dostať na miesto nálezu v maternici, ale našťastie sa nám to podarilo všetko vybrať. A bola to cysta? Vlastne nie. Tak čo? Išlo o pozostatky mužských pohlavných štruktúr. Ako, prosím? Vaša dcéra nesie znaky oboch pohlaví. Nie, počkajte, tomu nerozumiem. Ako to myslíte? Čo tým chcete povedať, že je chlapec? Nie, alebo... Nie, vaša dcera je žena a má plne vyvinuté aj vonkajšie, aj vnútorné reprodukčné orgány, ale mala v sebe aj tie mužské. Hovorí sa tomu intersexualita. Ako, prosím? Pani Markovič, ja viem, že je veľmi ťažké prijať takúto diagnózu, ale chcem vás ubezpečiť, že to je úplne bežné. Je to súčasť našej biológie. Ešte urobíme nejaké vyšetrenia a zistíme viac. Čo chcete zistiť viac? To nestačilo. Cílka, prosím, dostajte obroma za pána opokojenie. No, rozoberú do čakárne a zavolaj doktorku. Poďte, pani, poďte.